Dnes sa pozrieme na životný príbeh Charlieho Klausera a čo bolo predtým, než existovalo SO. Ešte pred začiatkom videa by som chcel poprosiť o like, odber, hlavne ten odber, lebo 89% ľudí, čo sledujú moje videa, nemá odber. Ten odber je zadarmo, takže prosím. A môžeme sa presunúť k videu. Takže čo bolo vlastne predtým, než existovalo SO a prečo sa musíme vrátiť späť? Keď dnes počuješ hudbu Charlieho Klausera, znie chladne, mechanicky a nepríjemne. Mnohí si myslia, že je to kvôli hororu, kvôli SO, kvôli brutalite obrazov. Ale pravda je iná. Táto hudba vznikla kvôli hororu, ale horor bol len miestom, kde mohla vyniknúť. Ak chceme pochopiť, prečo Klauser píše hudbu, ktorá nepôsobí ako hudba, musíme sa vrátiť pred Hollywood, pred soundtracky a pred slávu. Do obdobia, kedy sa ešte len začínal formovať zvuk a nie melódia. Charlie nikdy nepristupoval k hudbe klasicky. Nezaujímala ho otázka, je to pekné? Zaujímala ho skôr otázka, čo to robí s telom, s myšlienkami, aké to vyvoláva pocity. Zatiaľ, čo iní skladatelia riešili harmónie a emóciu, Klauser sa zaujímal skôr o fyzický účinok zvuku. Nízke frekvencie, opakovanie, tlak. Zvuk, ktorý nie je komfortný a núti telo reagovať. Klauser začínal v podstate v elektronickej hudbe. V podstate vyštudoval elektronickú hudbu a používanie modulárnych syntetizátorov. Po škole chvíľu pracoval v hudobninách, kde väčšinou pomáhal ľuďom s programovaním syntetizátorov. A práve preto je zvláštne, kde vlastne skončil. Je ale dôležité povedať jednu vec. Toto bol len odpich, len začiatok. Najviac ho sformulovalo to, čo prišlo až potom. Charlie Klauser a Nine Inch Nails. Najzásadnejším bodom v jeho formovaní bola spolupráca s industriálnou hudobnou skupinou Nine Inch Nails. Nebol to vedľajší projekt, bola to životná skúsenosť. Nine Inch Nails, pokiaľ ich niekto nepozná, nebola kapela v klasickom slova zmysle. Bol to v podstate experiment. Išlo tam o to, že Trent pracoval so zvukom ako s násilím. Opakovanie nebolo hypnotické, skôr vyčerpávajúce. Rytmus nebol tanečný, skôr neúprosný. A Klauser sa v tomto prostredí naučil niekoľko kľúčových vecí. Že hluk môže mať význam, že ticho je súčasť kompozície a že nepohodlie má umeleckú hodnotu. Najdôležitejšia lekcia bola však toto. Hudba nemusí poskytnúť úľavu a pôsobiť pekne. A táto myšlienka sa s ním v podstate nikdy nerozlúčila. Prečo v podstate nepatril do Hollywoodu? Keď sa Klauser posúval postupne k smerom filmu, Hollywood už mal jasné pravidlá. Hudba má viesť emócie, vysvetľovať dej, podporovať postavy. Ale Klauserovo zmýšľanie
je úplne inde. V podstate vždy bolo. Nechcel vysvetľovať, ale skôr vyvolať pochybnosti. Jeho hudba mala, a to je dôvod, prečo sa prirodzene nedostal k veľkým hollywoodským projektom. Nie preto, že by nebol talentovaný, ale preto, že jeho jazyk bol príliš nepríjemný. Horor bol jediný žáner, ktorý mu dal slobodu, aj keď teda pracoval aj na projektoch ako je Las Vegas, čo nie je úplne hororový projekt, ale k tomu sa dostaneme možno niekedy inokedy. Obdobie pred Saw. Pred Saw Klauser nebol neznámy, ale ani nejak výrazne viditeľný. Pracoval na menších projektoch, experimentoval. Hľadal hranice medzi hudbou a zvukom. V tomto období sa definitívne formuloval jeho rukopis. Rytmus namiesto melódií, puls namiesto témy, atmosféra namiesto emócie. Tieto roky sú kľúčové, pretože dokazujú jednu vec. Saw nebol náhodný úspech. Teda, v určitom slova zmysle bol, ale o tom zase niekedy inokedy. Bol to výsledok dlhého vývoja. Keď prichádza Saw, nejde o veľký film. Je to malý projektík dvoch austrálskych deciek, ktoré v podstate vyšli z filmovej školy. A práve to je dôvod, prečo fungoval. Nikto od Klausera nečakal krásne melódie a orchestrálnu veľkoleposť. Mal slobodu robiť presne to, čo robil celý život. Keď dnes počúvate hudbu Klausera, počujete hlavne jeho minulosť. Počujete industriál, odmietanie komfortu. Počujete skladateľa, ktorý sa nesnaží na silu páčiť, ale je taký, aký bol vždy. A práve preto sa zapísal do dejín hororu. V ďalšom dieli sa pozrieme na to, čo sa stalo, keď sa tento štýl dostal do centra pozornosti, keď sa z experimentu stal vplyv. A zo Saw moderný hororový jazyk.